za tých 13 rokov má Považská Bystrica talent? No má, nie len jeden, ich má veľa. Ako ste spokojní možno s týmto ročníkom a s prihláškami? Ja povedala to už na začiatku pani Lang. Sú kategórie, kde sme boli veľmi milo prekvapení, okrem iného napríklad šport, ktorý už to bol, alebo kategória zručnosti, ale boli aj kategórie, kde sme neboli až tak veľmi spokojní s účasťou. Jedna sa aj nevyhodnotila, konec koncov aj táto veda a technika nebola, čo sa týka počtom, až nejak veľmi dobre obsadená. Našťastie tam bol ten projekt, ktorý sme vyhodnotili ako veľmi dobrý, ale preto aj tie každé 2 roky, pretože máme pocit, že v niektorých kategóriách je tých projektov ako keby ubúdalo, tak dávame väčší priestor na to, aby mohli mladé talenty mať časový priestor a prihlásiť sa. A povedzme možno mladým talentom, čo by mala obsahovať dobrá prihláška? Dobrá prihláška by mala obsahovať hlavne dobrý projekt. A aby to malo hlavu a petu, doporučil by som hlavne u podnikateľského zámeru taký lepší ekonomický pohľad na ten projekt. To nám dosť často chýba. Tak sa poďme pozrieť na kategóriu veda a technika. Veda a technika. Peter Štefánik. Peter, ktorý 3. ročníka strednej priemyselnej školy v Považskej Bystrici, je výnimočný mladý vedec a technológ. Patrí medzi najmladších rádioamatérov s najvyššou kvalifikáciou E na Slovensku a je kandidátom na komerčného astronauta. Už počas štúdia komunikoval s astronautami na Medzinárodnej vesmírnej stanici a ako mladý pilot má ambície preraziť v oblasti letectva. S víťazou stredoškolskej odbornej činnosti s projektom PMR Radio Repeater a prešiel niekoľkými kolami výberu do programu SERA, Space Exploration and Research Agency. Jeho cieľom je stať sa druhým Slovákom vo vesmíre a vybudovať si kariéru ako dopravný pilot. Myslím, že veľmi motivujúca prihláška. Ja určite chcem odporučiť aj ostatným, aby sa v budúcich rokoch zapojili alebo povedali mladým, pretože je to veľmi pekná kategória a napríklad odporučím aj kamoša Vedátora, neviem, či ho poznáte, youtuber, ktorý prezentuje vedu a techniku aj vtipnou formou, takže tomu rozumie aj taký technický antitalent, ako som ja. Poďme prejsť k víťazovi, kto vyhral v kategórii, vieme, takže nemusíme a môžeme si nemusíme ani obálku otvárať, poďme si rovno pozvať na pódium Petra Štefánika. Peťo, ahoj, gratulujem ti k cene. Povedz mi prosím ťa, lebo ja v tvojom veku som rozmýšľal skôr nad tým, kde mi predajú večer pivo a kde pôjdem s kamošmi a ty si po večeroch píšeš s astronautami na Medzinárodnej stanici, tak ako si sa k tomu prosím ťa dostal? Tak ďakujem samozrejme za možnosť zúčastniť sa v tejto súťaži a aby som prešiel k odpovedi. Dostal som sa k tomu tak, že vlastne ma zaujímalo radioamatérstvo. Od malička ma zaujímal vesmír. A keď som prišiel na to, že je tam prienik medzi radioamatérstvom a medzi vesmírom a naozaj je to prakticky najbližšia aktivita, ako sa človek dokáže ku vesmíru dostať, tak veľmi ma to zaujalo. A od roku 2022, dokiaľ si správne pamätám, som pracoval práve k dosiahnutiu toho cieľu spojiť sa s astronautmi na Medzinárodnej vesmírnej stanici, čo sa mi prvýkrát podarilo v auguste roku 2023 a neskôr som mohol úspešne reprezentovať a teda aj prednášať na prvom oficiálnom spojení edukačnom, ktoré sa uskutočnilo v Prešove, kde sme práve komunikovali s astronautkou Sanitou Williams, ktorá bola na ISS. Wow, fantázia. A na čo momentálne pracuješ a čo je tvoj cieľ?
Tak, momentálne pracujem na mojej pozemnej stanici, čož by rodičia vedeli povedať, už to u nás vyzerá aj na stredisku s tými antenami. Plánujem na dokončení samozrejme inovácií. Práve aj výhra bude použitá na inováciu tejto stanice. A teda chcel by som doma dokázať odraziť signál od mesiaca práve tým zariadením, ktoré teraz vytváram. Fantázia, držíme ti palce a ešte raz gratulujeme. Toto bol Peter Štefánik. Ďalšou kategóriou je literárno-dramatické umenie.